Ctené dámy, vážení páni, som tu ako predseda strany Patriotov, áno, strana je normálne registrovaná na ministerstve vnútra, to znamená, zúčastní sa aj volieb. Chcel by som vás v stručnosti informovať o tom, s čím možno bežne neprichádzate do styku, a to je zákon o slobodnom prístupe k informáciám. Ako nová politická strana sme oslovili všetky krajské mestá so žiadosťou o poskytnutie istého balíka informácií. Sem som prišiel kvôli tomu, že odpovede sme dostali aj od mesta Nitra. A chcel by som vám ukázať, ako sa tu nakladá s týmto zákonom. V zmysle zákona 211 roku 2000 o slobodnom prístupe k informáciám podklady vám rozdajú moji asistenti. V týchto chvíľach by ste ich už mali dostávať na stoly. Sme požiadali listom z 13. augusta tohto roka o poskytnutie informácií. V zmysle zákona 211 žiadosť sme podali 13. augusta. Je to v tých materiáloch, ktoré dostanete. V zmysle zákona 211 o slobodnom prístupe k informáciám malo mesto do 8 pracovných dní dať odpoveď. Odpoveď rovnako máte v materiáloch, rovnako je tam aj obálka, na ktorej ide termín, kedy bola odpoveď podaná na pošte. Odpoveď mesto podalo podľa návratky 27. augusta, ak vám rozdiel 27 minus 13 minus 2 víkendy nevychádza na 8, tak je to úplne v poriadku, pretože tá zákonná lehota dodržaná nebola. Navyše zrejme niekto nemá žiadny problém fakty si upravovať podľa toho, ako mu sedia, pretože v odpovedi bolo napísané, že sme žiadosti dávali 16., čo nie je pravda, z tých materiálov je to zrejme. Takto bol získaný jeden pracovný deň, dátum odpovede na liste 25., to sú ďalšie 2 dni. Podľa tohto a podľa matematiky by to bolo úplne vážovite, čo sa týka zákona, ale bohužiaľ nie je. V odpovedi podpísanej primátorom Vončom sa môžete dočítať, že mesto odpovedalo napriek tomu, že neboli splnené náležitosti podľa paragrafu 14 spomínaného zákona. Nie je to tak, treba si ten paragraf prečítať, respektíve dočítať celý. Podobne je to s povinnou osobou, tá je uvedená priamo pod logom strany. Oslovili sme štatutára mesta Nitra. Zaujímavá je aj pasáž o spájaní s inými povinnými osobami, ako je Združenie miest Slovenska a Únia miest Slovenska. Pre vysvetlenie týka sa to otázky o úhrnnom príjme primátora. Táto otázka bola zodpovedaná neúplne a asi zámerne, keďže v tej odpovedi to bolo napísané tak, ako je to napísané. V úhrnom príjme neboli uvedené napríklad príjmy za podpredsedníctvo v ZMOSe a tak ďalej, ale paragraf 9 odsek 3 písmeno G zákona 211 hovorí o tom, že povinná osoba má zverejniť finančné náležitosti za výkon funkcie, ak pochádzajú z verejných zdrojov. Môžeme diskutovať o tom, že rozpočty obcí, z ktorých sú uhrázané poplatky do ZMOSu a z ktorých pán primátor dostáva peniaze, nie sú verejnými zdrojmi. Túto odpoveď my považujeme za skreslenú. Aby som vás neoberal o čas. Otázka číslo 2, odpoveď je neúplná, ani zmienka o žiadaných uzneseniach. Odpoveď číslo 3, neúplná, respektíve zavádzajúca. Žiadali sme plat za rok 2010, dámy a páni, plat k 1.1.2010 je plat za rok 2009. Otázka číslo 4. Prvá úplná odpoveď bez kľúčiek, aj keď až 12 obstarávaní elektronickou aukciou, kde je papier za 7,34 €, je asi neúmerne málo pre šetrenie financií daňových poplatníkov. Otázka číslo 5. Jasná, stručná odpoveď, no nie celkom na to, čo sme sa tam pýtali. Skúsme to teda zosumarizovať. 5 otázok, 3 neúplné, z nich bezkresľujúce, a to je mierne povedané, 1 úplná, ale hodnota odpovedí je bez komentára. No a na záver, spolu s listom sme dostali aj faktúru, čo je úplne v poriadku, je to v súlade so zákonom, až na ceny, ktoré sú tam uvedené, pretože existuje odporúčanie ministerstva financií, ktoré hovorí o poplatkoch. Za jednu A4 je odporúčaná cena 2 centy. Mesto Nitra má schválených 5 centov. Zaujímavé na tom ale je, že majú to byť iba náklady na materiál, ktoré mesto na požiadanie musí aj vydokladovať, že jedna kópia A4 skutočne stojí 5 centov. Verejne deklarujem, že budeme žiadať túto informáciu a vydokladovanie, pretože naozaj dostať sa pri kópii jednej A4 čierno-bielo nad 2 eurocenty je dosť problematické. Iné mestá, pretože sme oslovili všetky krajské mestá, si zaúčtovali 0 eur, 0 centov za poskytnutie informácie a väčšina z nich nám tieto informácie poskytla v digitálnej podobe. Takže týmto som len chcel pripomenúť aj to, že zákon má paragraf 21 písmeno A a v ňom sú definované priestupky. To vám prečítam.
Priestupku sa dopustí napríklad ten, kto vedome vydá alebo zverejní nepravdivé alebo neúplné informácie. Rovnako je stanovený aj postih, okrem finančnej pokuty, aj možnosť zákazu činnosti až na 2 roky. Chcel by som vás informovať, že v tomto smere ako občan, možno aj ako strana, budeme postupovať v zmysle zákona, to znamená, v priestupkovom konaní sa obrátime na obvodný úrad. A čo sa týka ďalších vecí, ktoré sa týkajú obsahu informácií, ktoré sme dostali, tak budeme pokračovať na inštitúciách, ktoré sú na to určené. Ďakujem.